Všetko najlepšie, sestra. Jej, ďakujem. Poď ku mne. Dobre, dosť už. No, a ja ti prajem, tu máš narodeninú včiatku a od sestry balónik. Ďakujem vám. Ešte predtým, než pôjdeme slaviť, tak si dáme darček. Hej, sestra. Oblečenie, ďakujem, toho mám málo. Druhá vec je, idem sa pozrieť. Čipsia, okuliare. Super. To som vždy chcela, jej. Toto je ďakujem, mami. Aj sestra. Musím na seba. Vlastne mám spičelenku, tak nechcem sa rozprávať. Aha, tieto sluchatka sú pekné. Nový telefon, ten som chcela dlho. Toto je čo? Čo je toto, mám? Jej, to je utierák? Hodí sa. Idem si doradiť to oblečenie.